Je tu vianočný čas, Vianoce, sviatky pokoja, rodiny, darčekov. Pre nás dospelých však Vianoce znamenajú aj množstvo naháňania, aby sme zabezpečili pre naše rodiny všetko potrebné. Na prvom mieste sú darčeky, čím viac, tým lepšie, aby bola čo najlepšia ryba, najlepší šalát a možno niekedy zabúdame na tie maličké nepodstatné veci. Milí priatelia, vzhľadom na moje trestné stíhanie som strávil 2 Vianoce vo výkone väzby. Ten čas som trávil sám v cele, ktorá mala 4x2 metre. Viete, čo mi najviac chýbalo? Viete, čo bolo pre mňa najviac podstatné, čo som nemohol mať? Bola to moja rodina. Všetko na svete by som vymenil za to, aby som mohol v tej chvíli byť pri mojich milovaných, pri mojej manželke, pri mojich deťoch. Byť v ich blízkosti, môcť sa na nich pozerať, môcť ich objať a proste užívať si ich prítomnosť. Milí priatelia, chcel by som vám povedať, že niekedy riešime veci, ktoré nie sú také dôležité. Naháňame sa, aby sme paradoxne s našim deťom dali všetko to najlepšie, aby mali to najlepšie. Naše deti nepotrebujú najlepšie tablety, ani telefóny, ani darčeky. Niekedy im stačí naša pozornosť a náš čas. Vo väzbe som nemohol ani vlastným deťom zatelefonovať, pretože jeden z našich chlapcov, ten so správnym morálnym kompasom, mi napriek mojim žiadostiam neumožnil ani zatelefonovať svojim deťom. Pred 2 Vianocami mi síce povolil telefonovať, ale jeho morálny kompas asi ukazoval iným smerom a preto mi doručovanie tohto povolenia išlo do väznice v Banskej Bystrici viac ako mesiac. Takže určite to bola len náhoda, nie jeho zámer. Nemohol som telefonovať svojim deťom. Prečo hovorím o telefonovaní? Aj taká maličkosť ako mobilné telefóny, ktoré by mali ľudí spájať, nás rozdeľuje. Častokrát ste aj vy sami určite svedkom toho, že ste v spoločnosti ľudí, ktorí sa hrajú s telefónmi a nevenujú svoju pozornosť iným ľuďom. Taktiež, ako som už spomenul, Vianoce by mali byť o rodinnej pohode a blízkosti, namiesto toho naháňame materiálne statky. Potom, čo som bol vzatý do väzby, nemal som vôbec nič. Prišiel som úplne o všetko. Také obyčajné veci ako teplo, hygiena, voňavé oblečenie, to bolo niečo ako sen. Pokiaľ mi zvonku boli zabezpečené nejaké financie a mohol som si v bufete čokoľvek kúpiť, nemal som vôbec nič. Paradoxne ako prvé sa mi dostalo niečo takéto. Takýto cesnak a takéto jablčko. Úplne obyčajné veci. Keď mi po tej dlhšej dobe tieto 2 veci pristáli v mojej cele, pripadol som si ako boháč. Milí priatelia, všetko, čo by som vám chcel poprať k Vianocem je to, aby ste si užili blízkosť svojich najbližších, svojich rodín, a aby ste nezabudli na odkaz Vianoc, že je to o ľudskej blízkosti. A zároveň, aby ste mysleli aj na tých, ktorí niečo také nemajú. Ďakujem za pozornosť.